Skibidi, to ja Jator Creeper. Ja wybieram Skibidi Toilet. Skibidi Toilet. Skibidi, Skibidi Toilet. Cześć, witam was u tohto nového videa. V dnešnom videu si ideme zahrať hru Escape Skibidi Toilet Prison. No a táto hra má viac dislikeov ako lajkov, takže uvidíme, že ako to bude vyzerať. No a keď sa vám toto video bude páčiť, tak budem rád, keď dáte like odber, no a ja si myslím, že rovno môžeme ísť na to. Práve teraz sa už nachádzam v hre a mám dať play, takže ja to dám. A teraz si môžem vybrať, či chcem easy alebo hard. No a ja si na začiatok vyberiem asi easy teraz. A môžeme aj začať obíčkou. Uvidíme, že keď nás tu bude naháňať Skibidi Toilet. Zatiaľ je to fakt ľahké, možno to potom prepnem na ťažkú obťažnosť, uvidíme, že aké to bude. Tu idem do venty normálne. Som sus teraz. Tu máme nejaké pichliače na zemi, takže nemôžem padnúť teraz dole. Tuto píše nejaká typka po rusky, teraz sa mi to nechce prekladať. Vážne ma zabilo to, že som sa pozrel na to, čo písala. Dobre, ale ako vidím, tak pokračujeme ďalej, takže môžeme ísť. A práve teraz som zistil, že voda zabíja, to znamená, že keď pôjdem takto do vody, tak ma to vlastne zabije. Takže ja tú vodu musím teraz nejako obísť, teda vlastne musím preskočiť, lebo ma to inak nepustí. Musím prejsť cez nejaké lasery, ale to je tiež v pohode, si myslím teraz celkom. Teraz tu mám nejaké jednoduché skoky, tak ale vybral som si ľahkú obťažnosť, takže je to veľmi ľahké teraz zatiaľ. Ale ja chcem, aby ma naháňal Skibidi Toilet. Don't wake him up. A čo keď ho zobudím, čo sa stane? Neviem ho zobudiť zatiaľ, takže uvidíme, či to potom pôjde. Dobre, takže toto je jediná cesta, že vraj ako sa dostať niekam. OK, tu máme nejaký normálne nejakú toxickú látku, tu máme vo vode teraz. Tomuto sa teraz musím vyhnúť, nemôžem do toho skočiť. Teraz tu nejaké rúry sú, po ktorých musím tiež skákať. Ale zatiaľ to je veľmi akože primitívne obíčko, veľmi ľahké je to zatiaľ. Ja chcem, aby tu bol Skibidi Toilet, aby ma tu naháňal, toto je jednoduché veľmi pre mňa. A už som niekde hore, už sa dostávam von teraz. Takže máme tu text, že vlastne tento Skibidi Spider ma bude chcieť naháňať, ale zatiaľ nevidím, že by išiel po mne, halo. Dobrá, tak ja pokračujem ďalej, uvidíme, že či pôjde po mne alebo nie. Aha, už ma naháňa. Pozrite sa, jak si ide za mnou. Jaký je krásny, no vidíte, už po mne ide. Hej, ale on ma nejako dobieha, on je nejaký veľmi rýchly, to čo má znamenať? Dúfam, že to prežijem teraz, ale zatiaľ pohode si myslím. Neviem ešte, že ako ďaleko za mnou pôjde, ale asi tam vzadu je koniec alebo niečo také. Ja ho normálne už vidím za sebou, hej, on je nejaký veľmi rýchly, to čo má znamenať? So close, nice run, ale to není, že so close, ja som iba veľmi dobrý v tejto hre. Stop the cap. Aha, tam je Skibidi Toilet, už vzadu ho vidím. Go fight this boss and we are almost free. Takže teraz musím zabiť tohto Skibidi Toileta. Aha, normálne mám nejakú toto, nejaký raketomet som dostal. By ma teraz zaujímalo, či ho ma nejako môže hitnúť, lebo je nejaký veľmi pomalý. Ale pozrite sa, aký je nádherný normálne, ako má krásnu tvár. No a práve teraz sa mi ho už podarilo dať, to znamená, že môžeme sa presunúť ďalej. No a teraz, ako vidím, tak sme tu celkom dosť veľmi naspeedovaný, neviem čo tu ešte ďalej bude, ale uvidíme, necháme sa prekvapiť. Ale vyzerá to tak, že tam hore je koniec, takže sa tam musím asi dostať. Práve teraz som už prešiel túto časť, no a už sa musím dostať iba sem hore. A to si myslím, že už nebude taký veľký problém, že to už je celkom také jednoduché. A dostal som sa práve teraz úplne vlastne hore na tento kopec. A tento mi tu píše, že congratulations, don't go here, it's dangerous. To znamená, že keď pôjdem sem, tak je to vlastne že vraj nejaké nebezpečné. A ja sa tam pôjdem pozrieť, neviem, že kam vlastne sa až dostanem, ale uvidíme. Ja mám taký pocit teraz, že aby som sa niekam dostal, by som buď musel ísť veľmi dlho tam vlastne dopredu, alebo vlastne tá cesta nikam nevedie. No a toto bude všetko z tohto videa. Ako ste si mohli všimnúť, tak som porazil Skibidi Toileta a podarilo sa mi uísť z väzenia. A keby ste chceli pokračovanie na hard mode, tak dajte určite like, no a vidíme sa zase na budúci, takže čaute.